Dobrý večer. A máme tu jeden z ďalších vlogov. Viacerí z vás sa ma spýtali, že Zuzka, jak to robíš tú krupicovú kašu? Božena, proste nejde ti to. Ale viete čo? Mne to ide. A teraz príde reparát. Áno? Takže pozdravujem pár priateľov, ktorí vedia o tom, že ja som teda palacinková kráľovná. A dneska si teda prichystáme palacinky. Takže na palacinky potrebujeme krásny vajlinček, mliečko i trošku múčky, nejakú tu cukor, vajíčka, áno. A akože máme tu aj ďalšie ingrediencie, napríklad škoricu, hej, to je taký upgrade, ale nebudem to teraz robiť, a teda samozrejme nejaký dobrý mixer. Takže, ako som povedala, ja robím veci od oka. Pozor, mám aj tajnú ingrediencu, ktorú vám neukážem. Štipku soli. Takže, zoberieme mixeris. Tento mixer je podľa mňa veľmi známy všetkým z krupicového vlogu. Tentokrát je využitý podľa mňa aj správnym spôsobom. Máš nejaký fun fact o palacinkách? Čo? Ty máš nejaký fun fact o palacinkách? Fun fact o palacinkách? Môj fun fact o palacinkách. Keď som mala 15 rokov, bola som na chate s mojimi kamarátmi. Mimochodom, Peťo, ktorý je tu prítomný, ich aj pozná. Áno? Áno, to je Peťo. A na tejto chate, keď som mala 15 rokov, som varila pre 14 chalanov. O polnoci som napiekla 320 palaciniek. Za 10 minút boli preč, mala som jednu. Hej, ponaučenie. Veľa chlapov, malo palaciniek. A touto cestou by som chcela pozdraviť aj Kiku Chudadovú a Peťku Ščehovičovú a Noemku, ktoré sa na mňa úplne zabávajú, keď varím. Ale tuto bude dôkaz, že viem variť! Cesto máme octaté, máme tu parvičku, ktorej som dala olejček. Ináč veľmi dôležitá vec, keď robíte palacinky. Niektorí dávajú ten olej dovnútra, ja nedávam. A potom je veľmi dobré mať takéto, hej? Lebo potom tam nedáš veľa oleja, vieš? Lebo inak potom to je také olejové a to nechceš. No dobre, keď už máme palacinku, vždy môj problém je s prvou palacinkou, ale teraz, keďže sa pozeráte, podľa mňa to bude výborné. Nie je dobre? A není to také zlé. Hej. Není to také zlé. Robíme tú palacinku, točí sa nám to nejaký slíž do kolíčka, do kola. Tak. Veľmi dôležité pri robení palaciniek je spoločnosť. Keď máte dobrú spoločnosť, tak počas toho ja robíte tie palacinky a jak sa vám tá jedna druhá strana robí, tak sa proste môžete porozprávať. Čaute. Vidíte mňa, ja som ešte sa nespadla ani z toho, že som teraz prišiel, lebo ja som prišiel po 2 týždňoch na Slovensko a som stratený, čo sa tu deje. No, tak dobrá spoločnosť je dôležitá. Vyberieme si teda nejaké tie prehadzovačky, ale viete čo? Niekto ani nepotrebuje žiadne prehadzovačky. Lebo čo? Vie si otočiť palacinku aj bez toho. No áno, má to svoje nevýhody. Keď otáčaš palacinky, olej je všade. Áno. Ale týmto pozdravujem môjho otca, ktorý ma naučil obracať palacinky. Bolo to presne v roku 2002, keď sme boli sami dvaja doma. A povedal, že jediné jedlo, ktoré vie robiť, sú palacinky. Teda, že ma naučí, ako sa vyhadzujú palacinky. Tak akože zobral palacinku, vyhodil, prvá skončila na strope, druhá skončila na zemi. Nie, na tomto to už sme odtedy mali proste, už sme mali stierku, hej, bolo to v tomto byte. Druhá skončila na zemi a na tretiu som povedala, že ocino, daj mi to, ja to urobím. Tak, ako 12-ročná zobrala som panvicu. Podarilo sa. Áno, máme ešte trošku treba. Ale na to, že je to prvá palacinka, veľmi slušné. Čiže nebudem pokračovať ďalej. Obracáme do popuku, od kuka do kuka a máme proste potom zrazu zoznam palaciniek a dobrú chuť. Asi toľko. Thank you.
po dobrých palacinkách treba trošku do tela. Takže ideme tancovať.